Vítajte pri našom dnešnom prehľade najdôležitejších udalostí dňa. Nebudeme strácať čas a rovno sa do toho ponoríme, pretože dnešok, 26. máj 2026, je doslova definíciou vysokých stávok. Všade, kam sa pozrieme, prebiehajú nejaké taktické manévre a prijímajú sa rozhodnutia s obrovským celosvetovým dopadom. Takže poďme si všetky tieto dieliky pospájať do jedného fascinujúceho obrazu. Diplomatické rukavice išli definitívne dole. Presne takto ostro a bez okolkov by sa dal zhrnúť dnešný utorok. A to naozaj na všetkých frontoch. Od burácajúcich športových štadiónov, cez tiché technologické laboratória až po tie najvyššie poschodia globálnej geopolitiky. Dnešok je jednoducho plný eskalujúceho napätia a strategických šachov, ktoré priamo formujú našu bezprostrednú budúcnosť. Čo nás teda dnes čaká? Rýchlo si prebehneme plán. Začneme hokejom a tým príslovečným aktickým tichom pred búrkou. Potom sa pozrieme na najnovšie technológie a tzv. Projekt Gorgona, ktorý absolútne mení pravidlá hry. Ďalej tu máme Slovensko, našu kybernetickú obranu versus tlak ohľadom eurofondov, no a nakoniec OSN, Irán a to, ako to celé okamžite vystrelilo ceny ropy. Všetko to má jedného spoločného menovateľa, mimoriadne premyslené taktické ťahy. Bod číslo 1. Hokej. Taktická špionáž a ticho pred búrkou pred štvrťfinále. Takže na hokejovom šampionáte vo Švajčiarsku to momentálne neskutočne vrie, aj keď to navonok možno nevidno. Všetko sa drží v maximálnom utajení a slovenský národný tím mal vo Friburgu tréningy striktne za zatvorenými dverami. Ale viete, ako to chodí, vždy niečo unikne. Z týchto interných zdrojov je jasné, že tréner Vladimír Orsach chystá naozaj radikálne strategické zmeny. Údajne prechádzame na extrémne agresívny forechecking. Cieľ – úplne a nekompromisne vymazať z ľadu elitnú formáciu nášho súpera. Je to obrovský risk, no ak to vyjde, bude to mať zdrvujúci efekt. A prečo vlastne takýto risk? Začne to dávať perfektný zmysel, keď sa pozrieme na najväčšiu zbraň nášho súpera. Oni totiž disponujú suverene najlepším využitím presiloviek na celom turnaji. Sú v tom doslova smrťaci. Naša odpoveď? Večerné videomítingy zamerané výhradne na oslabenia, tzv. Penalty kill. Kľúčom tu bude 100% železná disciplína. Akékoľvek zbytočné vylúčenie môže byť okamžite fatálne. Bude to obrovský taktický test nervov a trpezlivosti celého tímu. Presuňme sa na bod 2. Od športovej taktiky k tej vojskej. Technológie, projekt Gorgona a odhalená nová doktrína Pentagonu. Priamo z laboratórií Pentagonu totiž práve unikli prvé technické špecifikácie niečoho, čo sa volá projekt Gorgona. Ide o úplne novú generáciu útočných dronov. A pozor, nevzniklo to len tak vo váku. Celé je to postavené na základoch veľmi úspešného ukrajinského systému Ariadna. V čom spočíva ten hlavný trik? Tento dron je navrhnutý špeciálne tak, aby dokázal kompletne a bez problémov obísť moderné systémy elektronického boja. A to je, priatelia, definícia zmeny pravidiel vojenstva. Predstavte si operačnú vzdialenosť neuveriteľné 4 km. A teraz tá kľúčová otázka. Ako to funguje na takú diaľku úplne bez rádiového signálu? Je to vlastne geniálne. Ten dron nesie na palube malú ultraľahkú cievku so skleným optickým vláknom, ktoré sa počas letu jednoducho odvíja. Čiže celé 4 km vo vzduchu to zariadenie nevysiela ani len jeden jediný rádiofrekvenčný signál. Celý čas zostáva doslova fyzicky prepojené s operátorom cez tenký kábel. Aby sme si to dali do perspektívy, bežné drony fungujúce na rádiovej frekvencii sú dnes obrovsky zraniteľné. Stačí lepšia rušička a sú vybavené. Naopak, tieto nové drony na báze optických vlákien sú pre ruské systémy elektronického boja doslova neviditeľné. Proste tam nie sú. Navyše vďaka tomu káblu má operátor kryštálovo čistý obraz až do posledného centimetra pred nárazom. A to dokonca aj keby letel niekde v hustom meste alebo v hlbokých podzemných tuneloch. Armádni inžinieri tento návrat do káblovej éry označujú za ten najväčší taktický posun od zavedenia GPS. Z globálneho bojska poďme späť domov. Bod 3. Slovensko. Naša kybernetická obrana v kontraste s tvrdou politickou realitou a eurofondami. Začnime tou výbornou správou z nášho digitálneho sveta. Spoločné kybernetické operačné centrum v Košiciach zažilo dnes naozajstný krst ohňom. Úspešne totiž odrazilo už druhú vlnu intenzívnych testovacích útokov, tzv. Stres testov. Tieto útoky cielili na integrované európske obranné algoritmy. Národný bezpečnostný úrad s hrdosťou potvrdil, že náš digitálny perimeter drží 100% a bezpečne. Z technologického hľadiska je to fantastický úspech a dôkaz, že sme v kyberpriestore sebestační a veľmi odolní.
Lenže kým technika šliape bezchybne, v politickej a finančnej rovine to poriadne škrípe. Prebieha tu veľmi opatrná, no intenzívna partia šachu medzi Bruselom a Bratislavou. Európska komisia poslala neoficiálne memorandum s tvrdými požiadavkami na legislatívne záruky ohľadom nezávislosti súdnictva. Ako na to reaguje slovenská strana? Nuž pripravujú sa protiopatrenia v podobe možných žalúb na súdnom dvore Európskej únie. Stratégia je jasná, získať potrebný čas na vyriešenie týchto sporov a udržať miliardové finančné toky z eurofondov v pohybe. Je to mimoriadne citlivé vyvažovanie právnych a ekonomických záujmov. Preďme na bod 4. Globálna scéna. OSN, Irán a okamžitý ekonomický šok, ktorý pocítime úplne všetci. Zlyhanie diplomacie dokáže neuveriteľne rýchlo spustiť lavínu. Pozrime sa, ako to išlo krok za krokom. Krok 1. Očakávaná dráma v New Yorku. Návrh rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN, ktorý mal odsúdiť iránsku lazerovú blokádu v kľúčovom Hormuzskom prielive, bol zablokovaný vetom. Krok 2. Okamžitá veľmi tvrdá reakcia. Spojené štáty a krajiny G7 aktivovali plán B. Spustili mechanizmus drastických jednostranných sekundárnych sankcií. To v praxi znamená, že akákoľvek zahraničná banka či firma, ktorá by teraz pomohla Iránu s ropou, je automaticky na čiernej listine. No a krok 3 je logickým vyústením tohto celého napätia. Okamžitá panika a reakcia na svetových trhoch. A čísla hovoria jasnou rečou. Ceny ropy na globálnych trhoch vyskočili v jedinej chvíli o rovné 3%. Možno sa to na prvé počutie nezdá až tak veľa, ale v rámci svetovej ekonomiky je to masívny šok. Tieto 3% to nie je len štatistika niekde na burze. To je ekonomická realita, ktorú my všetci už o chvíľu uvidíme svietiť na cenovkách benzíniek. Je to dokonalá ukážka toho, ako sa vzdialená geopolitika priamo zarezáva do našich peňaženiek. No a pomaly ideme do finále nášho dnešného prehľadu. Všetky tieto vysoké stávky a taktické ťahy definujú dnešok a nastavujú pravidla na zajtrajšok. Pozrime sa na záverečný globálny register. Dnešok jednoducho priniesol obrovské posuny naprieč všetkými sektormi. V hokeji vládne prísne tajný režim a nervózne ticho, pred obrovským zápasom status je prísne tajné. V Pentagone odhalili projekt Gorgona a odštartovali éru neviditeľných káblových dronov, to je bez preháňania technologická revolúcia. V OSN sme naopak svedkami jasného diplomatického zlyhania ohľadom Iránu, čo nás hodilo rovno do novej ekonomickej reality. A napokon doma náš košický kybernetický hub potvrdil, že sme technologicky stabilní, aj keď na tej politickej úrovni nás ešte čakajú ťažké boje. Na úplný záver sa nám tu núka jedna naozaj provokatívna otázka. Čo z tohto všetkého bude mať na našu realitu zajtra ráno väčší dopad? Budú to tie neskutočné emócie a eufória z výsledku hokejového štvrťfinále? Alebo to bude tá chladná, neúprosná ekonomická realita prameniaca zo zdražujúcej sa ropy? Sme svedkami toho, ako sa dnes obrovské športové vášne priamo prelínajú s tou najtvrdšou geopolitikou a financiami nás všetkých. Zamyslíme sa nad tým. To je z nášho prehľadu najdôležitejších udalostí dnešného dňa všetko.